Podľa mňa najlepší spôsob, ako sa zlepšiť solovej gitare, je napodobňovať hru hráčov, ktorých feeling, frázovanie a výber tónov sa vám páčia. A keď už máte dosť inšpirácie a akú takú zásobáreň fráz, pokúšať sa vytvárať rovnako zaujímavé sola cez rovnaké akordové postupnosti. Preto by som vám chcel v dnešnej lekcii ukázať 12 taktové bluesové solo, ktoré ste počuli na začiatku, a chcel by som vám ukázať, ako takéto solo vlastne viete vytvoriť. No ak sa vám páčilo, tak vám poskytnem návod na to, ako takéto solo viete zahrať. Používať budeme základné gitarové techniky, ako je bending, pull-offy, teda príklepy, odstrhy, slidy. A využívať budeme tóny bluesovej stupnice, čiže nič extra komplikované, ale myslím si, že ten výsledok bude stáť za to. Ak môj výklad, čo sa týka toho, ako sa to solo hra, nebude úplne dostatočne pre vás zrozumiteľný, tak na mojej Patreon stránke nájdete aj tabulatúru k tomuto solu, kde ma takisto môžete podporiť nejakou sumou v prípade, že sa vám moje lekcie páčia a že vám pomáhajú stať sa lepšími gitaristami. Takže bez ďalšieho rozprávania poďme sa pozrieť na to, ako to solo, ktoré ste počuli v úvode, je skomponované. Solo začína v prvej polohe a-mol pentatoniky, čiže stupnicu, ktorú všetci poznáme. A prvá fráza znie nasledovne. Dobre, čiže začínam slidom na 7. pražec A struny. 5D, 7D, 5G, s jemným bendom. A vrátim sa na základný tón A na 7. pražci D struny. Dobre, a je to hrané trošku viacej akoby ako doprovodná gitara, čiže máme tam... Moja ruka ide viacej po všetkých strunách, nesnažím sa trafiť len jednu strunu. Všetko ostatné mám utlmené a snažím sa, aby mi zneli len tie tóny, ktoré majú, ale pravá ruka ide po všetkých strunách, hej? A končím týmto súzvukom, vlastne čo je akord A-mol alebo aj akord D9, do ktorého vlastne táto fráza smeruje. Čiže na konci zahrám súzvuk týchto troch strún, čiže vlastne hrám akord D9. A odpoveď na akord D9 voči tejto fráze . Čiže začínam bend, taký veľmi jemný, na 8. pražci tenkého Ečka a 7. pražci H struny. Tieto struny zahrám naraz a pomaličky ich ťahám hore. Dobre. A potom klasická bluesová stupnica, čiže 5E, 8-5 H, 7, 8, 7, 5 na G strune. Základný tón A. Naspäť na ten základný tón. Zase cez jemný bend na G strune. A na záver. Čiže toto je akord A7, jeho tercia a septima. Čiže tam dva slidy. A vrátim sa naspäť na ten akord. Čiže dokopy prvé dve frázy. Tretia fráza začína rovnako ako prvá fráza. Čiže to máme rovnaké. A teraz máme 4-krát príklep z 5. pražca na 7. na G strune. A druhá časť tej frázy. Dobre, čiže 5-8-5 príklep pull-off, 8. pražec na háčku, slide na 10. pražec tenkého večka, naspäť na základný tón A a opäť typická bluesová fráza, ktorú už som myslím dvakrát použil v tom sole, takže znova a záver. Opäť cez bluesový tón na tón C, čiže tu sme hrali
Čiže to isté, len v nižšej oktáve, zase kvôli kontrastu. No a záverečná fráza tohto sola, ktorá je teda pomerne dlhá, ale je to v princípe jeden kúsok, znie nasledovne pomaly. Čiže je to tak napísané v štýle Stevie Ray Vaughana, ktorý zvykol hrať frázy, ktoré vlastne nikdy nekončili, čiže on hral kontinuálne. A toto je taký typ frázy, kde vlastne hráte skrz akordy, ako sa menia. Dobre, či začíname tu. Všimte si, že znova veľmi podobný začiatok ako pri tých prvých dvoch, troch frázach. Čiže slide na 7, 5-7 na Dčku, opäť 7 na Ačku, a zase 5-7 na Dčku, 5 na Gčku, čiže bend na tie strune na 7. pražci, 5-5 na EH, jemný bend na H strune na 8. pražci, na tóne G. A späť na 5. Hej, čiže kľudne môžete trénovať len tento kúsok, bez toho zbytku. A zvyšná časť. Opäť podobná fráza, ako bola predtým. 8 E. 5, 8, 5, príklep, 8 na H, opäť 5 na E, čiže spojím to dokopy. A teraz idú vlastne 3 bendy, čiže ideme z C-čka na D-čko, z D-čka na E-čko a z D-čka na this. Ale predtým ako vlastne vyťahnem strunu, zahrám prázdne struny. Dobre. Nemusíte sa bať tohto pázvuku. Dôležité je, aby za ním prišiel ten správny bend. Ono sa nemusíte úplne bať ani toho ladenia, toho bendu. Čo je dôležité, je vlastne akoby kontinuálne ťahať ten bend a vy, ak sa nedostanete ani do toho správneho tónu, naše ucho vníma to, že ste vlastne niekam smerovali a ono si doplní správny tón, do ktorého sme chceli nasmerovať, hoci my mu ho tam ani nedáme. Hej? Čiže... A záver... Čiže 8 na Ečku, 10, 8 púlov na Hačku a slide na 5. pražec H struny. Čiže dokopy celá tá posledná fráza. A to je všetko.